Ak si v tvárovej jóge, tvárových workoutoch a prirodzených technikách omladenia nova a nevieš kde a s čím začať, pozývam ťa na môj webinár zdarma, kde si povieme, ktoré 3 svaly nám tú tvár najviac deformujú. A samozrejme si tiež ukážeme aj techniky, ako s týmito svalmi pracovať, aby sme ten proces starnutia zmiernili alebo mu predchádzali. Ak ťa toto zaujíma, pozri na texty pod videom nižšie, aby si vedela, kedy a kde sa tento webinár bude konať a ako sa na ňo môžeš zdarma zaregistrovať. Ja sa tam už budem na teba tešiť a maj sa zatiaľ pekne. Ak si v tvárovej jóge, tvárových workoutoch a prirodzených technikách omladenia nova a nevieš kde a s čím začať, pozývam ťa na môj webinár zdarma, kde si povieme, ktoré 3 svaly nám tú tvár najviac deformujú. A samozrejme